Drž si pečienku, lebo ti ju totálne odjebe. Jakú to jeblo? Ja prisahám Bohu, že kým vyvrtám deru do kokosu, to zlomím vrták. A fajčiči, ja vás vítam pri našej ďalšej novej výrobe vodnej fajky fajčiči z kokosu, ale predtým ešte ako začneme, tak pozdravím zo pár ľudí, lebo bola pozdravovačka, hej. Takže očekujme to. Matej Proházka, Andy Horina, Maťo Javista Štrba, Luky a Kiko. Toto sú praví fajčiči. Dobre fajčiči, čo budeme potrebovať dnes? Čo budeme potrebovať na to, aby sme vyrobili dačo orbitálne, ultimátne, brutálne? Nejaký bezpečnosť prvorada, hej, rukavice, nejakú vrtačku, nejaký ten krovinorez na úpravu povrchu, hej. Ešte dačo som chcel, ale neviem, aha. Nejakú tú motorovú pílu, aby sme vedeli sykať. Púsme sa do toho, idem to už nejak naťahovať. Púsme sa do toho a zrobíme to nejako, hej. Poďte so mnou. Aký je teda náš ultimátny plán? Fajčiči, tuto vidíme kokos. Vyzerá tak, jak moje ľavé vajco, ale that's OK. Pozeral som na YouTube proste, že sú také vecičky, že 3 diury máš v kokose a že tieto sú najmäkšie, hej. Tam sa vieš dostať najľahšie. Vymrdáme túto nejakú dieru na downstem. Tu si vymrdáme ďalšiu dieru na hadicu. Vymrdáme tam nejakú korunku s tabačikom a s uhlíkmi a budeme duchciť. Easy! Krovinorez na povrchovej úpravy. Toto tu už fakt nevedeli spraviť nejaký dlhší kábel, really. 5 cm. Kde si? Ale do boha jelo. Dobre, ten kábel je krátky, na povrchovej úpravy sereme. Ale to si zo mňa robíš mrda, hej? Ty kokos! Tam máš predĺžovačku. Museli sme zakročiť a zamrtkať predĺžovačku, lebo inak to nepôjde. Dobre, poďme na to. Jakú to jeblo? Kokos, ono to smrdí. Toto bude asi downstem, neviem ako, ale máme tu jeden miniatúrny problém. Potrebujem väčšiu dieru. Si musím zamrtkať ešte jednu dzuru. Proste nemám taký downstem, čo tam viem obchať. Podľa mňa to zrobíme to podľa mňa takto. Koncov konektor na hadicu, si mrdnem tam dnu a potom tam mrdnem malú dierku na hadičku. Malo by to fungovať. Ty kokos! Elegancia. Tak teda potrebujem nejakú takúto malú 20-ku, takže vyvrtáme na hadicu dzuru. Kaloši, toto takto nepôjde, musíme dať čo iné vykoumať. Nejaký iný vrtáčik. Tento vyzerá slibne. Ja prisahám Bohu, že kým vyvrtám deru do kokosu, to zlomím vrták. Toto je v piči. Toľko za tu serem s jednou ďurou, že to je prdeli. Izolepa. Nejakú pásku, lebo ja cítim, že to nebude tesný. Motherfucking masterpiece. Ešte teda tie povrchové úpravy. Povrchové úpravy asi nebudú, lebo není benzín. Poďme si teda naplniť korunku a uvidíme, či to bude fajčiči. Ja som veľmi zvedavý, podľa mňa nie, ale uvidíme. Korunečka naložená fajčiči, ignis, uhlíky rozpálené, ignis na korunke. Poďme na to, som mega zvedavý inak. Ty kokos! Fajčiči, ja sa mrdnem o zem. Easy, fajčiči. Daj mi to! Je to vodná? Je!
fajčiči, výroba vodnej fajky z kokosu úspešne zahájená, úspešne dokončená. Dymí to jak hovado, aj tak nám to nestačí, chceme veľké cloudy, pretože sme fajčiči. Kokos! Koniec. Fajčiči, ďakujem vám veľmi pekne za slednutie. Ak sa ti videjko páčilo, určite nezabudni zanechať nejaký megalodonný komentár a daj mi vedieť, z čoho by mala byť ďalšia výroba vodnej fajčiči. Napíšte mi do komentára, z čoho by som ju mal ďalej vyrobiť. Ak tu prisiahneme, že čo ja viem, že 500 lajkov bude výroba s mankou. Možno to dáme, možno neuvidíme. Fajčiči, ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za slednutie. Please like, subscribe, peace and have a nice day.